Víkendový zápas žilinských florbalistov sa odohral na domácom ihrisku proti týmu FBK Nižná. Mužstvo Grasshoppers Unisa patrí medzi favoritov extraligy, no svojho protivníka tentokrát poraziť nedokázalo. Počas zápasu mali Žilinčania ťažkosti zdolať súperovú obranu a výsledok negatívne ovplyvnili aj individuálne chyby skúsených hráčov. No pozrite, my sme od prvej minúty išli tej prehre naproti. Robili sme neuveriteľné množstvo chýb taktických, s ktorými sa dá pracovať. Čo je horšie, že my sme robili individuálne hrubé chyby. A robili to elitní hráči. A keď títo hráči robia také výrazné chyby, z ktorých dostávame góly, potom vlastne sťahujú so sebou pod vodu aj ten zvyšok tímu, ktorý vie, že oni sú tí lídri. A nedokázali sme sa ani jeden moment v zápase, sme sa nedokázali chytiť. Vždy po dobrých veciach nasledovala chyba, gól. A absolútne zaslúžená prehra. Dneska celkový ten výkon bol od nás taký slabší. Hlavne aj tá koncovka, nám sa nedarilo ani poriadne držať loptičku na hokejkách a hlavne sme pohoreli na individuálnych chybách, ktoré si nemôžeme dovoliť. Teraz už keď sa bude blížiť play-off, tak s takýmto výkonom sa nikam nedostaneme, ako plánujeme. Nižná získala gólový náskok už počas prvej tretiny a udržala ho až do konca. Počas zápasu tým Grasshopper síce skoroval do súperovej siete celkom 5-krát, no utržili až 9 gólovú nádielku. Góly tam boli, ale málo šancí sme mali, Nižná má predsa len dobrú obranu, hrajú agresívny florbal do obrany a cez to sa ťažko prechádza. Na budúce musíme zvoliť asi nejakú inú taktiku, možno niečo zmeniť a hádam to bude lepšie. Dnes to bol trošku zložitejší zápas z našej strany, mám pocit, že trošku sme to nejakým štýlom podcenili. Nižná má veľmi dobré mužstvo, sú to urastení chlapi a dnes sme sa nevedeli cez tú obranu presadiť. A taktiež majú veľmi nebezpečné breaky, ktorým dnes vychádzali, dávali z toho góly. My naopak sme boli zase veľmi slabí v efektivite v zakončení. Nám to tam nepadalo, takže v tom asi vidím najväčší problém. Myslím si, že hlavný problém bol okrutné množstvo strat lopt a umožnili sme super vyhrať presne to, v čom sú najlepší. Rýchly protiútok, zakončenia. To, čomu sme sa mali jedinému vyhnúť, sme presne opak spravili a preto sme prehrali.